Dušanovi. Predovšetkým, to som mu povedal, predovšetkým zdravie, aby mu ostal aj ten nádherný humor, ktorý má. Aby ten hlas mu takisto svieži zostal taký, skutočne dobre sa počúva. On je tým, že on sa udržiava, pestuje sa, ako by som povedal, potom po tej umeleckej stránke, tak to cítiť z neho, to žiari. A ktorého sa žiaľ všetci dožijú, lebo vysokého veku musíš sa aj dožiť. Takže naozaj tá gratulácia je strašne obšírna. V prvom rade naozaj to zdravie. Ja už som tiež najmladší, takže to zdravie si čoraz viacej vážim aj sám na sebe, keď to zdravie poslúcha. Takže Dušanovi Gruňovi v prvom rade zdravie. Ďalšia vec, ja ako spevák mu prajem, aby ho hlasivky poslúchali. Predsa len tie roky a roky tie dávajú tým hlasivkám zabrať, takže aby ho hlasivky poslúchali. A zároveň, aby mu to manželstvo, čo už 45 rokov drží, aby mu vydržalo až normálne do záverečnej. A ja Duškovi mu zároveň prajem, aby zostal stále taký človek, ako bol. A myslím, že už aj zostane. Osláven stavil pre nás lahôdkové CDčko plné hitov od skvelého Franka Sinatru. Pokrstili ho ďalší dvaja vynikajúci speváci, Maťo Ďurinda a Peter Dvorský. A ja počujem ho spievať občas, samozrejme z nahrávok, ktoré mám doma.